To tam je váš brat? Áno, to je môj brat. Tam leží váš brat? A ten, čo ho zastrelil, je kto? Neviem, ten, čo je na zemi, ja si myslím. Monterky má, zelené. A holohlavie, on nosí fúze. A moje monterky má také zelené, a tu je taký žltý nápis. Váš brat? Môj brat. Ale to Jožo volal? Áno. To ste hovorili, že Vinco. No, to má prezivku Vinco mu hovorá. Jozef Puha, hej? Putík. A ten, čo ich strieľal, to bol kto? Bol aký idiot. Chcem povedať, no tak neviem, kto to bol. Však aj ona tu má babku. No povedz, že to ona tu má babku. Babička žije? Neviem. Podľa mňa ne, oni ich musí všetkých vystrieľať. Musel vystrieľať všetko. A prečo? Ja neviem. A policajti vás tam zobrali a aspoň pozrieť? Nechcú nás tam pustiť, porozeci. Nechcú nás tam pustiť. Či to je ona, neviem, ale viem, že je to on. Je. Je to on. Stará mi nezvíja telefón, tam vystrieľala, áno. Je to on. On býva hneď oproti. Tarzon. Ten, čo strieľal? Áno. Kto to je? Čo on robí? Nič, čo ja vím, to bol taký buzerant, alebo čo. On fur proti cigáňom fur niečo mal, žebrak. Vyjebaný, skurvený. Voda Jozef vyrazila do luftu a jeho mater a jeho celú rodinu. A vy ste mali nejaké problémy s ním? Nie. Nie, len on bol proste zasadnutý akože troška na podčiernych. A čo robil? Čo robil on? Furzánky na dvere, búchal s dverami Ale a tak. čím sa živil? To neviem, ja neviem, čím sa živil.